OK, tu je Vrox od Classic Gamers, Call of Duty 4, part 6, pokračujeme v hre. Ideme. Toto som celú dobu hľadal. Celú dobu som to hľadal, aj tak si dáme M-ko. Flashbang, toto by mal byť flashbang. OK, ne. OK. Je po nich, ideme ďalej a my stále žijeme. Ideme ďalej. OK. Ideme ďalej. Kam mám ísť? Aj tu sú nejaké. OK, je po nich. Tu je. OK. Ešte niekto? Ešte je tu niekto? OK, zistil som, že autá sa čekovať nemajú, vôbec nemajú, lebo auta búchajú a hlavne nepribližovať sa k ním, keď horia, tak sa k ním nepribližovať. OK, počkáme, dokým buchne. Ideme ďalej. Prebijeme, ideme. OK. Idem sem. A... Wow. Zase. Ešte raz. To je v prdeli. Oni sa tu len tak objavia. Ty vole. Ja som si myslel, že aká je to realistická hra, hej. A oni sa tam len tak objavia. Nič, oni sa sem len tak objavia si. A úplne všetko v pohode. Padej. OK, ideme. Taďal to máme. OK, a tu je to. OK. Akačka nám tu gulometu. To je výhodná premena. OK, vystrž hlavičku, áno, môj vystrčujú. Ja som aj tak krivý. Keď vystrčíš, tak mi je to jedno. A ja som ho dal, bacha na to, dal. Vystrč sa, ešte sa vystrč, áno. Pekne. Oni sa tam objavujú, tak objavujú. OK. OK. Je tu niekto? OK.
Ja fakt sa musím pozastaviť ešte raz nad tým, že sa tam objavili tí typcovia, lebo fakt je to nereálne. Nereálne je to. A vlastne podľa mňa je reálne úplne takto, že sem týpek medzi troch tam nabehne a je to úplne reálne. Pokračujeme si tu. Chceme mu hlavičku, utekáme, keby nám granát za zadkom búchal. A to je len taká metafora, to si nič z toho neberte, to je metafora. Je keby nám granát za zadkom búchal, hej, to je úplne v pohode. Ty si mŕtvy. Kde ste? Neviem, tam hodím granát. Hodil som granát? Bum. OK. Hodený granát. Je to ale fakt nevýhoda. Nevýhoda oproti gulemetu. No chlapci, ste si to posrali. Ste si to normálne že posrali teraz. Ste si to wow. Buchlo si to. OK, buchlo si to, my sme tu, v ďalšom parte. Koniec 6. partu, zdraví vás Brox od Classic Gamers, máme vás všetkých moc rádi, všetkých vám ďakujeme za lajky, odbery, komenty, všetko. A tak teda, teším sa na ďalší part, čaute.